Jednou z aktivít Holíckeho centra voľného času je i v tomto školskom roku baletný krúžok. Pod vedením Andrej Vaňkovej rozvíja svoje tanečné nadanie 50-ka, prevažne dievčat, v troch skupinách vo veku od 4 rokov. Úplne tie najmenšie, čo máme, tak to je vlastne len to, ten záujem, že chcú. To je úplne začiatok. A pretože čím mladšie deti, je to síce náročnejšia práca, keď máte také 3,5 ročné deti, štvrtá pozornosť, treba udržať ich, je to náročné, ale zasa ohybnosť je vtedy dobrá, ako rozvíja tú ohybnosť. Preto tie baletky v tom malom veku, v tom najnižšom, vtedy začíname. No a potom, keď sú staršie, tak ono je to také, že niekto je treba nadaný a prestane ho to baviť a niekto vlastne, že sa snaží a dosiahne to, čo by dosiahol ten nadaný, talentovaný, akože talentovaná baletka, treba za pol roka, niekto za dva roky, je to individuálne. Samozrejme, že predpoklady na to musí mať vlohy, ale my to máme také, že my nie sme nejaká baletná škola do Národného divadla, takže keď tie deti chcú chodiť, to je základ. Takže láska k tancu a baletu je dôležitá. Dokonale zvládnutá baletná technika si vyžaduje hodiny poctivej prípravy a cvičenia. A hoci sa to na prvý pohľad nezdá, je náročná aj po fyzickej stránke. Aby balet pôsobil ľahko a ladne, jednotlivé pohyby musia na seba plynule nadväzovať. Otáčam sa ako bábika. Dobre, točte sa. Dobre, stanete, ak nevadí. Zastavím, chlapičku. Baletná príprava vyžaduje vytrvalosť i fyzickú zdatnosť. Deti však táto aktivita baví. Do krúžku chodia pravidelne a radi. Prečo si sa prihlásila tento krúžok na balet? Pretože som byť, keď budú dospelá, chcem byť baletka. Lebo som chcela byť baletná speváčka. A bude s teba baletná speváčka? Baví ťa to? Áno. A ty si ako jediný chlapec tuto v partii samých dievčat. Prečo si sa ty prihlásil na balet? Abyže chcel byť tanečník. A baví ťa to? Áno. Lebo chcem byť baletka veľká. A Karinko, a ty si sa prečo prihlásil na tento balet? Mňa tu baví. Tanečná príprava zameraná na klasickú baletnú techniku vytvára nielen príležitosť zmysluplne tráviť voľný čas. Rozvíja tiež vzťah detí k zdravému pohybu, pozitívne ovplyvňuje držanie tela a je základom pre prípadné ďalšie pohybové aktivity, tanec či niektoré druhy športu. Tie najmladšie tých nazývam, že baletná prípravka. Vlastne, a tam sa učia také tie rozvoj ohybnosti, stretchingové cvičenia, vôbec tú tanečnú chôdzu, je to takou formou hry. Potom v tých vyšších ročníkoch, že toto máme baletky, balet, máme to tak rozdelené, tak tam už samozrejme používame baletné tyče, máme tu náradie, takže aj tie cez tie pózy, aj názvy sa učia. Dneska vám neviem, či spomínali dievčatá, ale tak vedia už, ako čo je to plie, kroase, vpred, vzad. Tak je to celkom arabesku, sme sa učili s tými staršími, takže aj si niečo zapamätajú tie názvy, neviem, či to niekedy v živote použijú, ale je to dobré, že majú záujem. A čo si sa tu všetko naučil? Pozrobiť. Tak. A ty si sa tu naučila zatiaľ čo na tomto baletnom krúžku? Ja som sa naučila pozia tanec. Tanec a ešte kroase. Kroas, sám ešte. Pozí. Žiaci baletného krúžku Holíckeho CVČ mali možnosť prezviesť svoje tanečné umenie aj na súťažnom pódiu. Ich vystúpenia spestrili tiež niekoľko verejných podujatí, okrem iných i minuloročné Tereziánske dni v Holíči. Ako vy to vnímate, to, že tieto deti sa venujú v CVčku aj takéto aktivite? Tak ja som hlavne rada, že v Holíči sa takéto niečo deje, že je tady ten krúžok, majú tady tie deti vlastne aktivity, takže je to za mňa super. Áno, je to super vec. Tu sa môžu kde vyblázniť a pobehať si, zatancovať. Baví to aj vašu dcerku, chodí sem rada na tento krúžok? Áno, veľmi rada. Holícke centrum voľného času okrem baletu ponúka aj ďalšiu tanečnú aktivitu. Pre dievčatá 5. až 9. ročníka základných škôl organizuje nábor pre budúce mažoretky. Ak máte záujem, stačí sa prihlásiť do 23. januára.